máme prachy, máme provizorný obchod a máme predajňu. No a vítajte späť v My Phone Store Tycoon. Dobre, takže trocha som si pofarmil, takže ideme tu niečo pokupovať, aby sme tu mali lepší ten obchod. Ideme sa pozrieť sem dole. Pôjdu rýchlejšie akože tí ľudia, alebo pôjdu... Posunieme to trocha dole, ešte sa pozrieme, čo tu je. Phone space, more phone converters, okay, space, dobre, tak ideme sa pozrieť, čo by sme ešte za tieto peniaze mohli kúpiť. Môžeme tu robiť nový konvertor a akože od minula som tu trocha postúpil, lebo som farmil ešte tie prachy a pokupoval som tu ten obchod a trocha get new converter, ok, za berem. Tu máme High 456, aha, Squid Game, asi plne hrať nebudeme. Expand Phone Machine. Aha, to je ďalší obchod, ok. No, lenže dole ešte nemáme úplne všetko kúpené, takže tu ideme kúpiť ďalší konvertor, workera, manažera, workera. Už mám prachy, dobre. A ešte listoviera, tak. A nebudu robiť iPhone, alebo čo to nie? Nie, vypadá, že bude robiť iba iPhone. Aha, tak nie, som ja dal. Aha, to je nejaký foťák divný, čo je. Dobre, ideme to skúsiť predať. Pikup kamera. Getting a new ones. Potrebujeme dokončiť asi obchod, potom 225 prachov, ale BUM! No, zistil som, že som šetril zbytočne, bo ja som nemusel ani toto kupovať. Nestačilo výsť túto hore a spraviť to, že tuto urobím jeden tento mobil, ten mi potom išlo pick-upnúť, zobral som ho a predal som ho tuto, nejaký cute mobile. Dobre, ale tak aspoň som čosi našetril a teraz dúfam, už môžem pick-upnúť aj tento, lebo tento mobil. No, konečne, ja som zvedavý, že koľko za to dostanem. Predtým za hento som dostal, že napríklad $150, čo je celkom dosť. Je celkom dobré. Tento chce znova cute phone. Tak dobre, ideme robiť cute phone. Alebo ja by som si najal nejakých pracovníkov, že sú strašne drahí. Aspoň, že tuto toto máme hneď tu. Robím si rovno pár do zásoby. S týmito sa nemôžem tu plitvať. Dobre, dáme tam súčiastky, nainštalujeme obrazovku, dáme klik a zavalíme. No a takto dokola. Takže hotovo. Dobre, máme to spravené, takže pick-upneme. Super, bereme, ideme tuto, predáme, zoberú si to, daj mi 150, nech príde ďalší. Mám 878 a dobre, ideme dole a pozrieme sa, čo je tu ďalšie, čo by sme mohli. iPhone Engineer. Aha, to je ďalšie, ktoré mi bude robiť znova prácu. Lebo on mi toto puštíte na počítači, on s tom zároveň Roblox. A to mi tu späť. Aj tento mi dáva už tu späť. Takže tento engineer toho chcem
Takže ja si idem pick-upnúť hore ďalšie nejaké cute mobily a idem to predať, to je jeden. Okay, tak toto kúpime a steny, toto ešte budeme kupovať. Dekorácie, Phone Market, 70 práve vychádza. Môžem to zbrať? Ale by som to predal, keď ja tu obchod s kamerami mám. Yes, VIP. Mi dáte toto, ja si to beriem. Aha. Na, a koľko mi za to dáš? Naval, 40. Ok, tak sa to vyplatí aj toto, ale ja by som si potrebovala. Niekde bolo, že budem mať väčšie miesto v inventári. Takže carry space in the emote. Počkáme. Aspoň to je skôr. Nie, a ešte si nechcem. Tak ideme zobrať nejaké ďalšie mobily, dáme to tie VIP, lebo tí to potrebujú a ja potrebujem zase ich prachy. Ďalšie, takže ideme zobrať znova. Ďakujem za tipu, za 6. Ďalšia kamera phone, tak na, zober si. Daj toto, telefóna, zober si, jestli pre teba. Na kameru môže volať, dobre. Môžeme sa pozrieť, môžeme tu kúpiť piliere, iPhone, repeat. Aha, dobre, ďalšie prachy mi budú rýchlejšie. Stenu, okná, to zachopujeme našetrené, keď už nám tu traja dávajú takto prachy. Naval, super. Teraz 65, tak idem predať pár mobilov. Dobre. Ideme si kúpiť toto za 65. Super. Dolnú časť, no ešte nemáme celú dolnú časť, ešte toto a ešte za 500 toto. No takže budeme šetriť chvíľku. Ja sa zatiaľ idem pozrieť von, konečne z tohto svojej predajne na mobil a idem sa pozrieť k susedovi. Akože tá mapa není, že ani malá, ani veľká, lenže tu je malo miest, že proste môže byť 20 serverov a na tých môže byť 4 miesta, lenže oni to spravili tak, že aby tu bolo iba proste 2 miesta pre 2 hráčov sa pozrieť. Áno, táto tiež má skoro celé dolné akože poschodie. Ideme sa pozrieť hore. A aha, má to skoro tak isto, len ja dolné poschodie už mám skoro hotové. Dobre, ideme naspäť, mám 211 a ešte asi tak 300. Akože mám tu aj nejaké kódy, som si vyhľadal, lebo určite by som na ne neprišiel a to boli také kódy, že napríklad Twitter 4 alebo IRC4 GST2, no tak ideme to vyskúšať. Podľa mňa to ani jedno nebude fungovať, takže Twitter 4 IRC4
IROC z 4 nie GST 2 nič. A prečo mi tu furt Elon Musk vyskakuje? Na neho ja vlastne klikám asi. Dobre, zoberiem pár mobilov, ideme to predať. Zákazníci čakajú. Aha, kamera. Nie, ja som ju odmietol. Nie, ja som si nevšimol, že on má tú kameru. Tak dík aspoň týmto. Máme 564. Dobre, takže teraz budeme už dolné poschodie celé hotové. Keď kúpim toto. A to je, aha, tak super. Bude mi to aspoň teraz rýchlejšie dávať peniaze. A ideme ešte tento jeden item predať. A ideme sa vrhnúť asi na ďalšie patro. Lenže... Je, on má, aha, super, znova som odmietol ďalšieho. Či aj ask for camera for this. Rýchlo. Musím to zachrániť. Kamera na vami. Bereme. Rýchlo. Tohto nemôžeme odmietnúť. To sú vzácne, čo sa no. Díkes. A tomuto už nič nepredám. Na ešte. Dobre, ideme na horné patro a skúsime tam niečo pokúvať, lebo máme 702 dolárov. Tak asi si úplne nič nekúpime. Skúsime tak piliere, ale tak ja idem šetriť, no aby som si mohol aspoň čosi kúpiť. Tuto môžeme skúpiť stenu, ale tak na čo nám bude stena, no ako neviem, ale tento nám dal tip, ok, 75 eur, či 75 doláčov. Akože, ja som za dneska spokojný. Ak by ste chceli viac týchto dielov z My Phone Store Tycoon, tak určite mi povedzte a ja sa s vami lúčim a čaute!